24. septembra sa multifunkčné ihrisko základnej školy na Školskej stalo dejiskom turnaja v plachtovom volejbale. Podujatie, konané v rámci Európskeho týždňa športu, pod hlavičkou Biektiv, pripravilo spolupráci s mestom Holíč Centrum voľného času. Má taký netradičný názov. Hrá sa na 4 mužstva a je to na body. Najdôležitejšia bola spolupráca celého tímu. Hráči museli dokonale zladiť koordináciu pohybov, zachytiť loptu do plachty a spoločne ju zasa prehodiť cez sieť na súperovú polovicu. Desať bodov musia získať, prehadzujú si loptu ako vo volejbale a komu padne na zem, tak ten proste získa bod. Netradičná disciplína priniesla množstvo zaujímavých situácií. Ovzrušujúce momenty nebola núdza. Hráči sa snažili podať čo najlepšie výkony a zábavu si užili aj prítomní diváci, ktorí nadšene povzbudzovali najmä tých svojich a vytvorili sympatickú atmosféru. Určite to jednoduché nie je, lebo treba skoordinovať činnosť tých štyroch ľudí, ktorí držia tú plachtu, aby na jeden šup to všetci odhodili. Ale proste nejakým tréningom alebo takým spoločným nácvikom sa to nakoniec dá zvládnuť. Minulý rok sme skončili druhý a keďže chceme skončiť lepší, tak nič iné nám nezostáva, len tento celý turnaj vyhrať. Predstavy členov tímu hrajúceho za mesto Holíč sa naplnili. Stali sa celkovým víťazom turnaja a minimálne na rok držiteľom putovného pohára. Druhé miesto obsadil celok základnej školy Školská. Na ďalších dvoch priečkách sa umiestnili družstvá základnej školy Bernolákova a materskej školy Lúčky.